Lebo za scénu príde zakladateľ generácie 0 Peter Papšo. Spoluzakladateľ. Alebo spoluzakladateľ, ktorý vlastne bude prezentovať aj svoju poéziu spojenú s hudbou. A vlastne my ho budeme doprevádzať. A na toto moju prvú báseň, kde ma budú doprevádzať, som si chcel zobrať aj slnečné okuliare, ale to by som vyzeral veľmi cool a nechcel som to zobrať Miškovi Várošikovi. Takže piesňu báseň, alebo ako to nazvať, sa volá Ranné blues. Začína deň, budík ma míra, spať ešte chcem, neprebudí ma. Je však tak otravný, stále sa hlási, a napokon zvíťazí a už češem si vlasy. Zrkadlo zjaví sa, príšera hrozná, a vraví, umí sa, kto ťa takto spozná? No ja už mi poslúchnem, ráno čo ráno, len po jej slovách viem, že skončil sa spánok. To je to ranné blues, blues čiernej kávy. Musím ísť do práce, no oči by spali. To je to ranné blues, blues nových strát, čo hrá mi na nervy, keď musím vstať. A pán steká pena, smutok má v duši, je unavená. Ešte rádio, dobrým ráno ma dráždi, snáď tento pocit poznal raz každý. Keď počul ranné blues, blues čiernej kávy, musel ísť do práce, no oči by spali. To hrozné ranné blues, blues nových strát, čo hralo na nervy, keď musel vstať. Prepašte, ten môj výraz nebol taký, aby to znamenal neúctu, ale vyjadroval moje pocity ráno, keď musím vstať. Strašne nerad ráno stávam. Pre mňa je to utrpenie. Tak som o tom napísal túto báseň, Ranné blues.